Polička sú označené takto, číslicami, vodorovne a zvislé písmenami. Správna šachovnica to má opačne. To znamená, že tu, kde vidíme, kde sú číslice, by mali byť písmená a tu, kde sú písmená, by mali byť číslice. Tak, presne tak. No to je dosť vážna chyba. No je to taký, ja by som to povedal, ako trapas. Čiže čo navrhujete? No s tým sa nedá nič len urobiť, len vymeniť.